Najobľúbenejšie vystúpenia v Československom má talent už pravidelne patria deti a zvieratka. Áno, áno. A inak tomu nie je ani v 4. rade, ktorá práve teraz začala. Na poslednom castingu zaujala Adriana a jej malý Teddy. Veru tak, Adriana nešetrila radami, ako psíka vycvičiť, aby ovládal rôzne triky. No a nám neostáva nič iné, ako im popriať veľa šťastia v ďalších kolách. No a vám, milí diváci, pri cvičení vašich štvornohých miláčikov. Adriana svojho psa naozaj miluje. Do talentu sa totiž neprihlásila kvôli sebe, ale kvôli svojmu štvornohému miláčikovi. Tancujem s Teddym už 4 roky, 4,5 roka. Už má aj svoj vek a chcela som, aby sa Teddynko nejakým spôsobom zviditeľnil. Za tie roky sa Teddy naučil parádne kúsky, ktoré Adriana dokázala pospájať do choreografie, s ktorou vystúpili pred porotou a tá im dala 3-krát áno. Myslím si, že to nie je ani také náročné, ľudia nevedia ako na to. Cvičiteľka tvrdí, že takto vycvičiť psieho maznáčika nie je žiadne umenie, stačí na to málo. Len fakt snahu, trpezlivosť a teda pamlsky. Tie pamlsky samozrejme treba dávať psovi, keď splní pokyn, ktorý mu dáte, ale občas sa vraj môžete odmeniť aj vy. A hlavne necvičiť dlho so psíkom. Keď sa jedná o voľaký trik, dajme tomu podávanie labky alebo tak hlavne krátko, lebo to je strašne náročné na psychiku toho psíka. Ak psík pochopí, čo od neho žiadate a splní pokyn, vždy ho odmente. Zapamätá si to a trik zopakuje aj viackrát. Najlepšou odmenou sú pamlsky, odmeny, čokoľvek. Či je to párok, či je to sier, vždycky toho psíka odmeniť za to, že volačo dobre vykoná. Adriana radí nestrácať trpezlivosť. Zlobou a krikom nič nedosiahnete. Nikdy nemôžete psíka trestať za to, keď volačo nespraví. Aj ona sama zistila, že niektoré triky treba psovi názorne ukázať, aby sa ich naučil. Keď som ho učila, poviem príklad, prekladanie labiek, tak som používala tak, že som mu tú labku pomáhala preložiť. A jak som ho preložila, som ho odmenila, on si to postupne zapamätá. Šancu mať takéhoto šikovného domáceho maznáčika má vraj každý. Sú rasy, ktoré sa to učia veľmi ľahko, že teda rýchlejšie pochopia, ale naučí sa to každý psík. Tak skúšajte a možno sa o rok vidíme v talente. Vysoký,